10 hodín večer a som pri tomto v našom vzácnom farníkovi Luboškovi v nemocnici, ktorý je prebratý a veľmi sa z toho tešíme. Luboško, čo chceš povedať tým, ktorí sa za teba modlia? Všetkým by som chcel odkázať, aby ste pokračovali v modlitbe, lebo toľko veľa trápenia je na tomto svete, že naše modlitby nikdy nebude dosť. A ďakujem vám veľmi krásne za vaše modlitby a ja sa budem na oplátku modliť za vás, za všetkých. Tým bude vystačiť. Tak dúfam, že sa skoro uvidíme, aj keď to možno nebude veľmi skoro, ale hádam, skôr či neskôr sa to ešte stane. Z najhoršieho zatiaľ som vonku. Dúfam, že už nepríde to najhoršie. Dúfam, že nám Pán Boh už ochráni. A budem čakať na teplúca. Ďakujem pekne, ja si z duchovne. Ďakujem, Luboš. Majte sa krásne. Že si sa nám prihovoril. Ahoj. Ahoj.